Ako sa témy, respektíve reality okolo vybudovania nájomných bytov zhostilo nové vedenie mesta Galanta? Otázka zaujíma nie len obyvateľov žiadajúcich o pridelenie, ale aj tých, ktorí boli zvedaví, či nové vedenie mesta 6 bytoviek vôbec odkúpi. V úvode roka 2023 je situácia nasledovná. Dodávateľ, a to spoločnosť IC Holding, má budovy hotové, avšak nie úplne dokončené. Nedisponuje prípojkou na plyn, to je na ich strane ihriska. Na strane ihriska mesta Galanta nie je hotová prijazdová cesta. Čo sa týka, a kým sa to všetko nedokončí, nemôže dojsť ku kolaudácii, a kým nedojde ku kolaudácii, nemôže dojsť k tým ďalším krokom, ktoré súvisia s financovaním. Vzhľadom k zimnému počasiu sú práce na tejto ceste prerušené, takže predpokladáme dokončenie tejto cesty a následné skolaudovanie niekedy v jarných mesiacoch. A následne na to bude môcť byť pravoplatne skolaudovaná aj celá stavba nájomných bytov aj s príslušenstvom technickým. Vzhľadom na tieto skutočnosti by malo ku kolaudácii prísť približne v mesiaci marec. Máme podpísanú zmluvu so Štátnym fondom rozvoja bývania o poskytnutí úveru. Čiže so Štátnym fondom rozvoja bývania spolupráca naďalej pokračuje? Áno, pán primátor Kolek podpísal zmluvu, úverovú zmluvu so Štátnym fondom rozvoja bývania a rovnako pán primátor Kolek podpísal dotačnú zmluvu na ministerstve dopravy a rovnako je pripravené uznesenie na čerpanie úveru, čiže mesto Galanta je 100% pripravené tieto byty odkúpiť. Môj postoj je, aby tieto bytové domy, teda nájomné byty, vlastnilo mesto Galanta, aby boli nájomnými bytmi pre obyvateľov mesta Galanta. Mesto na 17. januára zvolalo s dodávateľom kontrolný deň, ktorého cieľom je hĺbková kontrola nájomných bytov a odstránenie nezrovnalostí. Kto je oprávneným žiadateľom a aké budú podmienky prideľovania bytov, vám objasníme v pripravovanej reportáži. Michaela Matušková, Televízia Krea.